Čo jej píšeš? Nič. Prečo nič? Lebo. Poprvé neviem, kedy sa dostane k počítaču, aby si pozrela e-maily a po druhé, bude aj tak o chvíľu doma. A prečo si potom vôbec začal? A rozmyslel som si to. Ale to isto nie je dôvod, prečo si prišla za mnou. Určite si ešte spomínaš na Lindu. Lindu? Lindu Ryderovú. Á, tvoj idol. Tebe sa až tak nepáči však. Čo by som robil s billboardom? Akým billboardom? Podľa mňa sú modelky chodiace reklamné plochy. A čo sa ti na ženách páči? Sofia, na to sa nedá len tak odpovedať. Stretneš nejakú a zrazu vieš, že to je ona. To nie je odpoveď. Cítiš to. Tu. Prečo Judith? Sofia. Musíš to predsa vedieť, chceš si ju vziať. Lebo Judith je inteligentná žena. Ale to nie je všetko. Občas je to také prosté. A teraz už choď. Musím ešte pracovať. Dobré ráno. Chcel som to s tebou ešte prejsť pred tou našou poradou. Kvôli solárnej farme v Číne? Nie, tá je až zajtra. Poslíček práve doniesol ten tvoj tretí posudok. Čakala som ťa skôr. Vraveli sme o 10:00. Dnes v noci. Prečo si neprišiel? Chýbal si mi. Maren, veď vieš, že nemôžem vždy... Nemám chuť deliť sa o teba. A medzi nami nie som na to odkázaná. Ako si to predstavuješ? Tak. A tak? Nemôžem sa predsa všetkého vzdať. Alexander, otázka neznie, čoho sa vzdáš. Otázka znie, čo získaš. Veď vieš, že sa to nedá. Občas to ide celkom dobre. Spomeň si na Zurich, to nebolo také zlé. Myslel som si, že sa hneváš, pretože sme neostali celý víkend. Viem, prepáč mi to. Niekedy som skrátka nenásytná. Tak to máme niečo spoločné. V poslednom čase sa mi to nezdá. Nevedel som sa nasýtiť tých praliniek so šampanským. Ale Ariana bránila každý kúsok až do krvi. Pokiaľ bránila iba tie pralinky, nebudem sa sťažovať. Maren, to už stačí. Prišiel som sem pracovať. Mával si na to lepšie dôvody. Mala si pravdu. Máš pravdu. Mával som iné dôvody. Alexander Veľký, ženička zapíska a ty stiahneš chvost, Dobre. Máme hodinu. Čo chceš vedieť? Pri vode? Schladzujem sa. Prečo si nejdeš zaplávať? Nemám chuť. OK. Čo sa deje? Nehnevaj sa, ale nemyslím, že to pochopíš. Nie, asi máš pravdu. Sedím si vo veži zo slonoviny a nemám poňatie o živote. Nie, tak to nemyslím. Ťažko zistiť, čo si myslíš. Keď tu iba sedíš a útočíš kameňmi na labute. Len ma neprezrať ochranárom. Chápeš? Ty máš skrátka život jasný.
Máš super prácu, krásnu snúbenicu, oženíš sa s ňou, splodíš 5 detí a zostarneš so šťastnou rodinou. Myslíš? Hej, máš predsa Judith. Keď sa ja začnem zaujímať o nejakú ženu, buď ujde, alebo si nájde iného. Tak to je. Je to deprimujúce. Prestaň, preháňaš. Eddie, máš iba krízu, to prejde. Jasné. Keď zomriem, dám sa mumifikovať a o 2000 rokov ma nájde archeologička, ktorá sa zaľúbi do mojej múmie. Vážne, Oliver, tak dlho nechcem čakať. Niekedy ti závidím tvoje šťastie. Ver mi, nechcel by si so mnou meniť. Mať tvoju tvár by nebolo boh vie čo. Hej. Pritom je moja tvár asi to najlepšie, čo by si mohol zo mňa mať. Zabudol si, že čo skoro príde Judith? Ide o môjho otca. Mám pocit, že mi v ničom nedôveruje. Pritom práve jemu niekedy trvá roky, kým sa konečne rozhodne. A tým nás len brzdí. Dáš si pivo? Na čo to rozprávam? Nikoho to nezaujíma. Máš pocit, že ťa neberie dosť vážne? Hm? Poznám. V týchto veciach ani Georg nie je inakší. Ale veci celkom dobre rozumiete. Áno. Ale Vieš, ja mám teraz iné starosti. Eddie, ty nemáš starosti, ty máš krízu. A pivom sa z nej nevyliečíš. Pritom, ako teraz vyzeráš, nie je divu, že o teba žiadna nemá záujem. Vďaka! Ty si fakt priateľ. Alexander, chcem ti niečo povedať. Nemám veľa času. No tak si ten čas nájdi. Mám plán a je dobrý. No tak rýchlo, počúvam. Zatvor oči. Neotvor ich. No, a nežmúr. Nový parfém? Otvor oči. Také to je, keď kvet len cítiš, ale nevidíš. Môžeš si ho dokonca pomýliť aj s parfémom. No a? Tebe je to jedno, ty vidíš. Ale čo s ľuďmi, ktorí nevidia? Ariana, prosím. A práve o to ide. Spolok nevidiacich ma požiadalo vyzbieranie príspevkov na záhradu pre nevidiacich v mestskom parku. A mňa to dosť nadchlo. Kedy si ťa takéto žobranie odpudzovalo? Áno, ale tento projekt je iný. Záhrada pre nevidiacich by mala byť v každom parku. Teda v každom verejnom. V každom parku? Áno, pozri. Boli by tam záhony s rôznymi rastlinami. A zábradlie by viedlo zrakovo postihnutých k tabuliam s brajlovým písmom, kde by si dokázali nahmatať popisy a názvy tých rastlín. Nevidiaci musia spoznávať svet celkom inak. A ty samozrejme chceš zriadiť v každom jednom parku v meste takéto záhrady. Nehovor to tak pohrdavo. Myslím to vážne. Prečo ešte chvíľu nezostaneš? Poprosím Bianku, nech nám donesie kávu. Ariana, toto sa nedá financovať z vlastných zdrojov. To ani nebude nutné. Nájdem veľkorysých sponzorov. A bude to vyžadovať veľa práce, nepodceň to. Ja sa práce nebojím. Aby som ti dokázala, že to myslím vážne, mám už aj asistentku. Koho? Nechaj sa prekvapiť. Je mladá, nadšená, usilovná. Skrátka, má všetky vlastnosti, ktoré dobrá asistentka potrebuje. Na čo tým narážaš? Ja na nič nenarážam, iba ti hovorím, že základ som urobila. A keď spolu nájdeme sponzorov, ponúkneme našim nevidiacim spoluobčanom zariadenia, aké zatiaľ nemajú obdoby. To myslíš fakt vážne? Určite. No, možno viem o niekom, kto ako sponzor pripadá do úvahy. Poznáš pánov Kleina a Laufenberga? Áno. Viem si ich pri tom predstaviť. Vážne? Obaja boli v minulosti veľmi veľkorysí a navyše mi niečo dlhujú. Čo také? Len malú láskavosť. Ak chceš, tak ti to sprostredkujem. Si skrátka úžasný. Ale nečakaj odo mňa, že budem investovať. To nebude nutné. Alexander, Áno.
Nepríď zas neskoro. We'll say one last I love you as we hold each other tight. So many tender feelings overflowing from our eyes. We'll have the sweetest memories, and we'll have no regret. Wellinghoff, Pán Wellinghoff, tu Maren Heilmanová. a voláte kvôli Solar Trustu? Vlastne som vám len chcela povedať, že dnes už neprídem do práce. Možno budem aj zajtra pracovať z domu. Stalo sa niečo? Nie, len mám doma remeselníkov. Využijem ten čas, aby som si podrobnejšie preštudovala ten tretí posudok. Dnes ráno mi ho priniesol poslíček. Zašlem vám ho hneď, ako to bude možné. Á, vy ste ho už čítali? Prvé strany. A čo si o tom myslíte? V podstate vyzerá Solar Trust veľmi sľubne. Aha. Nerozumiem, prečo sme do tohto obchodu už dávno nevstúpili. Toto by ste mali prebrať so svojím otcom. Viete, aký je opatrný? Áno, isteže. Ale jeho prílišná opatrnosť nás môže vyšachovať z tohto obchodu. Nemôžete mu dohovoriť? Poznáte svojho otca. Áno, veď práve. Myslím, že ma preceňujete. Nechajte ma najprv preskúmať ten posudok a potom vám poviem viac. To je od vás, milé. Zajtra ma zastihnete doma. V poriadku, ďakujem, pani Heilmanová. Zle si to pochopil, to je tvoja práca. Mohol by si ma prosím odviezť domov. Takže si pil. Len žiadne výčitky. Povedal si, nech sa uvoľním. Ale to som tým nemyslel. A tak mi napadlo, že by si ma mohol hodiť domov, aby som neprišiel ešte aj o vodičák. Je mi ľúto, Eddie, nemám čas. A vlastne by si mohol so mnou zase stráviť aj popoludne. Dáme si u mňa malé pivko a uvarím nejaké jedlo. Nejde to, naozaj. A to si hovoríš, kamarát. Tak nasadni. Prepáč, prosím. Ty si už tu? Musím len otvoriť trezor. Niečo potrebujem.